Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, v úvode dnešnej relácie by som chcel urobiť krátke opakovanie. V 11. kapitole sme videli zoznam ľudí, ktorí v rôznych životných situáciách a za rôznych okolností a každodenných víziev v rôznych obdobiach svetových dejín žili vierou, chodili vierou a boli spasení vierou. A sú pre nás svetkami. Zatiaľ čo 11. kapitola je kapitola o viere, 12. kapitola je o nádeji, 13. kapitola bude o láske. Vyzýva nás k tomu, aby sme odhodili všetku príťaž a hriech a vytrvali v behu, ktorý máme pred sebou. Inými slovami, aby sme žili pre Boha. Toto je tá realita, s ktorou máme dočinenia práve teraz. Je to niečo, čo môžeme zakomponovať do svojho života teraz. A máme na Ježiša upírať zrak. Po tejto rekapitulácii pokračujeme 12. kapitole 3. veršom. Myslite na toho, ktorý zniesol od riešnikov voči sebe také protirečenie, aby ste neochabovali a neklesali na duchu. Písateľ nás tu vyzýva k tomu, aby sme vytrvali a mysleli na Ježiša. Na budúce v tejto súvislosti s týmto odsekom niečo poviem, ale teraz spomeniem aspoň toto. Títo hebrejskí veriaci vyšli z náboženstva, ktoré malo ohromné rituály a chrám. Herodesov chrám, hoci nebol dokončený ani v čase jeho zničenia v roku 70, bol nádhernou a pôsobivou stavbou. Spájali s ním významné náboženské obrady. Spočiatku to bolo Bohom dané náboženstvo, ale v čase tejto epištoly Hebrejom už bolo zhýralé a zapredané. Jednako pokiaľ išlo náboženstvo, to mali. Teraz sa ho títo veriaci vzdali. Už neabsolvovali všetky tieto náboženské obrady. Dospeli k tomu, že mysleli na Krista, ktorý sa im stal všetkým. On bol tým chrámom. On bol tým obradom, on bol kresťanstvom. Stal sa všetkým. V Kristovi bola táto jednoduchosť a teraz ich písateľ vyzýva k tomu, aby na ňo mysleli. Majú vedieť, čo všetko zniesol, keď bol tu na zemi a ako dosiahol vytrvalosť. Na začiatku tejto epištoly, v časti, v ktorej autor predstavuje Kristovu ľudskú stránku, píše, že napriek tomu, že bol a je Bohom, sa počas svojho pobytu na zemi naučil veľa vecí. V tele sa naučil niečo, čo Boh musel zažiť tým, že sa stal človekom a trpel za nás. Pretrpel to a naučil sa vytrvalosti. V našom texte čítame: Aby ste neochabovali a neklesali na duchu. Poviem to veľmi otvorene. Pokým nezostaneš blízko Božieho slova, v ktorom ti Duch Svetý môže priblížiť Krista a urobiť ti ho skutočným, budeš z kresťanského života unavený a ochabneš na duchu. Preto je okolo nás tak veľa znechutených kresťanov. Milý poslucháč, ak sa budeš držať Božieho slova a priblížiš sa k Ježišovi Kristovi, budeš povzbudený. Neunavíš sa z toho života tu na zemi. Ach, milý poslucháč, žijeme v tých najlepších časoch. Čítajme ďalej štvrtý verš. V boji proti hriechu ste sa ešte nevzopreli až do krvi. Toto jednoducho naznačuje, že v tomto čase ešte chrám nebol zničený. Prednasledovanie zo strany pohánov, ktoré malo prísť, ešte neprepuklo. V boji proti hriechu ste sa ešte nevzopreli až do krvi. Píše im. A keď prežívate ťažké časy a máte starosti a problémy, jediný liek na vaše slabosti, únavu, chyby, poklesky a zlyhanie je myslieť na Ježiša. Myslíte na Krista. 5. verš. A zabudli ste na povzbudenie, ktoré sa vám prihovára ako synom. Sin môj, nepohrodaj pánovou výchovou, ani neklesaj, keď ťa karhá. Písateľ tu cituje príslovia 3. kapitolu, 11. a 12. verš, kde čítame. Syn môj, neodvrhuj hospodinovú výchovu a nezarmucuj sa pre jeho karhanie. Lebo hospodin karhá toho, koho miluje, a otec syna, ktorého má rád. Ich jedinou možnosťou bol Kristus. Nie chrám, obrady či náboženstvo. V tomto období už boli takmer vyvrheľmi, a písateľ tohto listu im pripomína, aby nezabudli na toto božie napomenutie pre jeho deti. Od 5. po 8. verš sa slovo syn vyskytuje až 6krát. Po grecky je to hyos a má význam syna, ktorý už vyrástol. Veľa veriacich si dnes myslí, že už nepotrebujú byť vychovávaní, ale výchova je pre zrelých veriacich. Pre ľudí, ktorí už dlhšie žijú s pánom. V istom období som sa aj ja nazdával, že už nepotrebujem výchovu. Myslel som si, že som už prešiel dlhú cestu. Pán ma však telesne položil na chrbát a dal mi vedieť, že výchovu ešte potrebujem. Niekedy si myslím, že pánova výchova je trest. Ide o preklad gréckého slova paideuo, čo znamená vychovávať alebo viesť k disciplíne. Pán vychováva svoje deti. Budeme čítať od 6. po 8. verš. Lebo koho pán miluje, toho prísne vychováva a trestá každého, koho prijíma za syna. Vytrvajte v tom, čo slúži na výchovu, lebo Boh s vami zaobchádza ako so synmi. Ktorého syna otec nevychováva prísne? Ak ste bez takej výchovy, na ktorej majú účasť všetci, potom nie ste synovia, ale ako nemanželské deti. Niekedy sa ľudia pýtajú, a je to veľmi náležitá otázka. Prečo spravodliví trpia? Keď ma choroba pribútala na lôžko a asi mesiacom ležal, mal som veľa času študovať. Rád by som vám odovzdal, čo mi pán ukázal cez túto skúsenosť. Toto je axioma písma. Božie deti naozaj trpia. Biblia na túto tému nepolemizuje. Hovorí len, že je to pravda. 34. žalm, 20. verš Mnohé zlo musí vytrpieť spravodlivý, hospodin ho však z každého vyslobodí. V Vy Jobovi čítame Naozaj, človek sa rodí na trápenie, ako iskry vyletujú nahor. A pán Ježiš povedal v 16.33. Na svete máte súženie, ale dúfajte, ja som premohol svet. A nakoniec v 2. Timotejovi 3.12 Pavol napísal A všetci, čo chcú žiť zbožne v Ježišovi Kristovi, budú prenasledovaní. Prečo Božie deti trpia? Neexistuje na to jednoduchá odpoveď. Žiadny biblický veršík na ňu neodpovedá. Pri prechádzaní písmom som dospel k siedmým dôvodom, prečo Božie deti trpia. Rád by som sa s nimi podelil. Prvý dôvod, prečo trpíme ako Bože deti a dokonca aj ako jeho dospelí synovia, je naša vlastná hlúposť a náš hriech. V 1. Petrovom 2.20 čítame Veď aká je to sláva, keď budete trpezlivo znášať rany za to, že hrešíte. Hrešiť znamená minúť cieľ. Jednoducho sme to nedali. Peter hovorí, že utrpenie spôsobené našou vlastnou hlúposťou nemá žiadnu cenu. Niekoľko rokov som bol kazateľom v Texase a poznal som tam veľa ľudí, ktorí investovali do pochybných podnikov s ropnými vrtmi. Osobitne poznám jedného človeka, ktorého rodina je prakticky na mizine kvôli takej investícii. Trpí, lebo konal hlúpo. Poznám ďalšieho muža, ktorý za mnou prišiel v Los Angeles. Povedal mi, doktor Maggie, som taký hlupák, s mojou ženou v poslednom čase nevychádzame dobre. Raz večer som musel pracovať dlho do noci a tak som jej zavolal, že bude musieť zostať v práci dlhšie. Bola tam jedna veľmi atraktívna žena, ktorá bola ku mne veľmi prívetivá a takisto musela zostať dlhšie. Zrazu mi napadlo, že by bolo pekné ísť spolu s ňou na večeru. Nič také sa nestalo, len sme išli na večeru. Lenže v tej reštaurácii sa zjavil nesprávny človek a videl nás. Zavolal moje žene a povedal jej to. Nikdy som ďalej nezašiel, ale mohlo sa to zvrtnúť k niečomu skutočne zlému. Urobil som zo seba hlupáka. Nuž veľa veriacich trpí kvôli vlastnej hlúposti. Druhý dôvod, prečo trpíme, je ten, že sa postavíme za pravdu a spravodlivosť. Zaručujem vám, že keď sa postavíte za pravdu a spravodlivosť, budete trpieť. Toľko ľudí by to mohlo dosvedčiť. Peter píše, ale ak aj trpíte pre spravodlivosť, ste blahoslavení. Nemajte z nich strach a neľakajte sa. 1. Petrov 3.14 Veľa ľudí sa vedome rozhodne postaviť za Boha a potom za to trpia. V našom uvažovaní však môžeme byť v tomto nerozumní a míliť sa. Jeden muž mi raz povedal, že všetci v jeho práci sú jeho nepriatelia, lebo sa postavil za Boha. Ale iný kresťan, ktorý pracoval v tom koncerne na manažerskej pozícii, mi povedal, že tento človek sa snažil každého poučať, dokonca v pracovnej dobe. Správal sa absolútne neprístojne, lebo sa snažil svedčiť druhým, keď boli zavalení prácou ako vidíme, netrpel kvôli tomu, že sa postavil za pravdu a spravodlivosť. Po tretie, trpíme kvôli hriechu v našom živote. V 1. Korintianom 11.31 Pavol píše Keby sme však sami seba súdili, neboli by sme súdení. Ak sme však Božie deti a odmietame jednať s hriechom v našom živote, Boh bude s nami jednať. Bude nás súdiť. Štvrtý dôvod, prečo trpíme, sú naše minulé hriechy. Galatianom 6:7: Nemýlte sa, Boh sa nedá vysmievať, lebo čo človek rozsieva, bude aj žať. Keď som bol kazateľom v Nešvile, pozvali ma na sériu evangelizačných stretnutí Mela Trottera, veľkého evangelistu a bývalého alkoholika. Raz večer po zhromaždení sme sa vybrali do jednej reštaurácie. Dali sme si rôzne nealkoholické nápoje, no on si dal len čistú vodu. Niektorí si z neho utahovali, až nakoniec vyhlásil. Pán mi dal nové srdce, ale nedal mi nový žalúdok. Alkohol mu zničil žalúdok a stále kvôli tomu trpel. Piatý dôvod, prečo Bože deti trpia, je nejaký vznešený Boží zámer, ktorý veriacemu nevždy zjaví. Vidíme to v knihe Job. Job trpel, lebo satanovi, démonickému svetu a nebeským anielom dokazoval, že nie je žiadny oportunista. Že nie každý človek má svoju cenu a že Boha miloval kvôli nemu samému. Dúfam, že nikdy nebude musieť trpieť ako Job. Šiestý dôvod, prečo kresťania trpia, je kvôli ich viere, ako sme videli v 11. kapitole tejto epištoly. Niektorí preukázali svoju vieru, a dosiahli veľké víťazstvá. Niektorí boli mečom vyslobodení, iní ním zahynuli. Francúzski hugenoti išli do boja s vedomím, že všetci zomrú. No aj tak vraveli: Ak Boh za nás, kto proti nám? Trpeli za svoju vieru. Siedmy a posledný dôvod, prečo Bože deti trpia, je kvôli výchove. Píše sa tu o tom v šiestom verši. Lebo koho pán miluje, toho prísne vychováva a trestá každého, koho prijíma za syna. Ide o výchovu, nie trest. Trest slúži na to, aby sme zákonu dali za dosť. sa trestá, ale otec vychováva a robí tak z lásky. Boh nás vychováva, aby nám prejavil svoju lásku voči nám. Písateľ tu dáva jasne najavo, že pokým nás pán nevychováva, nie sme jeho pravé deti. Veľa ľudí povie, ach, prečo Boh dopustil, aby sa mi to stalo? Asi nie som kresťan. Skutočnosť, že trpíš, je dôkaz toho, že si bože dieťa. Je to ťažké a bolí to. A presne o tom píše v 11. verši. Pravda, nejaká prísna výchova sa v tej chvíli nezdá radosná, ale trpká. Neskôr však prináša ovocie pokoja a spravodlivosti tým, ktorých vycvičila. Trpká. Neskôr si o tom povieme viac. Pripomína mi to chlapca, ktorého otec mu pred povedal: Synu, mňa to bude bolieť viac ako teba. A ten chlapec povedal: Áno, oco, ale nie na tom istom mieste. Boh vychováva svoje deti. Nemyslím si, že mu to robí radosť. Ale robí to, lebo to potrebujeme. Chcel by som sa podeliť s osobným svedectvom. Pred niekoľkými rokmi, keď som mal rakovinu, moja prvá otázka bola: Prečo, pane? Netrvalo dlho, kým som prišiel na odpoveď, že pán ma trestal. To som pochopil. Bol som tvrdohlavé Božie dieťa, ale dal som veci s Bohom na pravú mieru. Vyliečil ma z rakoviny. A boha to požehnal rozvoj našej rozhlasovej služby. Potom ma zrazu zložila ďalšia choroba. Lekár mi povedal, aby som zostal ležať a ležal som tri týždne, možno viac. Počas tohto obdobia som prišiel na to, že tentokrát ma Boh netrestá. Mám s ním úzky vzťah. Dávam s ním veci do poriadku každý deň. Sklamávam ho. Asi som ešte stále tvrdohlavý ale idem k nemu a vyznávam mu svoje hriechy. Verím, že sa pri mne deje Božia vôľa. Takže druhýkrát som išiel k nemu a zvolal som. Pane, prečo si to dopustil, aby sa mi to stalo? Chcem pokračovať v tejto rozhlasovej službe. Položil ma na chrbát a povedal mi. Ty si môj syn a ja som tvoj otec. Je ešte veľa vecí, ktoré si sa nenaučil. Možno máš pocit, že tvoja rozhlasová služba je nevyhnutná a že sa bez teba nezaobídem. Ale ako som sa mohol bez teba zaobísť pred tým, ako si sem prišiel? Budeš tu ležať a niečo sa naučíš. Som tvoj otec a musíš sa naučiť ma strpieť. Nevieš, ako odpočívať a nevieš, ako na mňa očakávať. Chvíľu mi to trvalo, ale nakoniec som mu povedal. V poriadku, oče, ak chceš, aby som tu ležal, budem tu ležať. Chcem sa poučiť z tej lekcie, ktorú máš pre mňa. Viete, náš nebeský otec je úžasný otec. Na budúce si o tom povieme trochu viac, lebo osobne si myslím, že sú to veľmi dôležité veci. Počúvali ste program Spoznávame Bibliu. Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ako odprúčite ďalej, alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail spoznávame Bibliu zavináč gmail.com alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.